Dobrý deň, ahojte. Vítajte pri novej časti podcastu Odborového zväzu Drevo, lesy, voda, kde vám predstavím našu novú kolegyňu Paulínu. Ahoj, Pauli. Ahojte. Mohla by si nám prosím ťa na úvod povedať niečo o sebe, čo ťa najviac vystihuje? Takže celé moje meno je Paulína Stašková a v Odborovom zväze Drevo, lesy, voda pracujem od marca na pozícii koordinátor odborových činností. Pôvodne som však vyštudovala hotelový manažment a som zanetená športovkyňa. Najviac ma asi vystihuje cieľavedomosť, nejaké tie moje organizačné schopnosti, no ale tí, čo ma poznajú, asi najlepšie by povedali tvrdohlavosť. A čo ťa vôbec viedlo k výberu práce v Odborovom zväze? Asi nejaká tá potreba zmeny z prostredia, z ktorého som vyšla, čiže z cestovného ruchu, ktorý bol na mňa až príliš nestály v období korony, nakoľko som zoštátnicovala na úplnom začiatku a problematický nástup do najviac postihnutého odvetvia bol pre mňa nakoniec až demotivujúci. Pre tých, čo necelkom poznajú Odborový zväz Drevo, lesy a voda, vedela by si ho nejako charakterizovať? Charakterizovala by som ho asi ako oporu a pomocnú ruku všetkým jeho členom. Zastupujú totiž ich kolektívne záujmy a zabezpečujú ochranu ich práv. Spomínala si, že pracuješ ako koordinátor odborových činností. Vedela by si nám nejako približiť túto tvoju pracovnú náplň? Určite áno, je obšírna. Mojou hlavnou úlohou je komunikácia s členmi Odborového zväzu Drevo, lesy, voda. Ďalej vydávame a publikujeme spravodajcu a bleskovky. Aby som vám vysvetlila v krátkosti, čo to je. Bleskovky sú nejaké tie rýchle informácie o aktuálnom dianí a spravodajcu vydávame každý 3. mesiac, kde informujeme našich členov o rokovaniach, o nejakých novinkách, čo sa udialo, kde sa čo dohodlo, čo sa podarilo vyrokovať. Ďalej aktualizujem aj našu webovú stránku a keďže už teraz väčšina ľudí číta skôr novinky na sociálnych sieťach, tak fungujeme aj na Facebooku a Instagrame. Ďalej pripravujem nejaké tie marketingové dizajny aj marketingových predmetov do 35 rokov, ktorým členom som aj ja. A ďalej asi medzinárodnú spoluprácu, kde som bola vybratá z mladých, aby som sa zúčastnila školenia v zahraničí, ktoré trvá 1 rok. Stretávame sa 3-krát a prvý týždeň bol organizovaný v Belgicku, ďalší týždeň sa pripravuje v októbri a bude sa konať v Slovinsku. Keďže si aj sama členom Odborového zväzu, čo považuješ za takú najväčšiu jeho výhodu? Za najväčšiu výhodu považujem asi kolektívnu ochranu a že jeho členovia majú neustále možnosť požiadať o radu a pomoc, keď majú nejaký vážny problém. Sice nemusí byť vážny, môžu sa na nás obrátiť s čímkoľvek. Ďakujeme ti, Pauli, za toto krátke predstavenie a prajeme ti veľa pracovných úspechov. Dovidenia, ahojte. Ďakujem, ahojte.